ľudia, dneska vás tu vítam u nového videa s kamarátom. Ahoj. Môžeš zapnúť hru. Zapínam. Ideme 2v2. Počkať. Niekto mi volá. To mi volá toto. Nájdeme. Dobre. Dobre, takže ideme hrať. Kameru musím nastaviť. Ako dáme Mapu. Bola by dobrá Docs. Kto poznáte Viktora, tak ja som ho tam roztrieskal 5-2 s revolverom len s revolverov. Katana, ok. Beriem revolver. Potom ja som niekto iný jak Viktor. To vie. Ty 6-7-ač. Snipia. Obidvaja bočáci. Dostal som... Som ich chcel katanúť. Dostal som snipe. Kúkaj. Tu som. Ja idem asi tiež snipe. Ja idem týr snipiť. Ty máš Battle Pass, že? Ty máš Battle Pass? Áno. Už si vyzdvihol celý? Ešte nie, ešte tam mám skiny. Dostali? Dostal? Ja som netrafil ani jedného ešte. Ja som ich trafil. 31. Dobre, jeden. Jeden dead? On pôjde tadeto. Ja tomu verím, že ide tadeto. Choď donútra do toho, že... Za tebou! Tu je hore. Áno. Asist. Som s burškou idem. S jakou burškou? Čo? Sekáš mi. Ja idem s Bulls Drive-kou, som išiel. 50? Pozor, Exogana. Na Exoganu? 151 deck. Áno. Druhý. Hľadám ho. Máš ho? On bude tam niekde. Niekde tu. Na tejto strane. Nie, tam. Tu je. Ha. Ja som išiel so slingshotkou. Slingshotkou si išiel na nic. Ja som to išiel skúsiť. Išiel si to skúsiť. Nahitoval som ho. Mal som aspoň asist. Do prčíc. Headshot. Dobre. Ale headshot je bez mierenia, to je hlava. Dobre, 50. Headshot. Ja tu ani v podstate nemusím byť. Vôbec. Dáme 1v1 potom? To by som neišiel zas. Ale keď chceš, môžeme dať nejakú challenge. Môžeme. Ja mám zrýchlenú myšku. Janko, dobre? Dobrý. Ja dal. Katanka. Fuj. Prebijem. Ale potom môžeme dať challenge len na construction a že only napríklad azaltka, že ten základný loot. Alebo ty vieš vymysleť? Viem. To tvoje videá. A čo? Ja viem toľko tých challengeí, ale... Veď môžeme. Ja nemám s challengeami problém. Viem. Len ti takto, ja nemám s challengeami problém. Ale ja áno. Tak môžeme ju dať spolu.
Môžeme dať na mojom privátnom servere. Privátnom. Lebo viem, čo dáme. Hlava. Dobrá. Knife? Som počul. To sa k ním priblížil. Preplížil som sa k ním. Ty zamestnaj. Zadu ti ide. Je tam niekde. Máš ho? Mám. Bye bye. Bye. Koľko máš kľúčikov? Teraz 24. Ja zbieram na energy driveky. Skús tipnúť, koľko mám. Neviem. 272. Ja si teraz kúpujem všetky zbrane za kľúče a tie potom za... Dajme headhong. Ale to musíme ísť 3v3. Nevadí. Ja chcem vedieť, čo to je. Aspoň. To môže byť. My sme dneska hrali zápas. Dneska? Nie včera? Dneska ráno. Ďuro mal včera. Zápas? Nehovoril, že či sobotu dojdem. Z futbalu? Nemal, my sme dneska mali. Shooting range. Dávam. Nevadí. Shooting range je dobrá, lebo sú tam tí... Akože... kámo. Takéto pištolky akože, som ale nikdy my máme nevidel. aimbot. Čo? Takže máme jak aimbot? Áno. Lebo ich Kamo? Ja, my ich vidíme. To som si nevšimol. Ale prečo mne nejde? Komu? Jak to, že oni majú zbrania, my nie? Máme zbranie. Ja som dostal fistky a Warpstone. Pozri, čo som dostal ja zbrane. Pozri, aj ty máš zbraň. Ja som to až teraz dostal. Čo je za kravinu? Jaj, Janko, ja som to pochopil. Vieš, čo u nás svieti ten žltý a od nich ten fialový? Vieš? Tak, keď my zabijeme toho fialového, tak sme vyhrali my. Lebo ten žltý je náš šéfik. On sa respawnol. Yes? Ten žltý je náš šéfik a ten fialový je ich šéf. Fisty. Sa to respawnuješ? Máme fisty. Ja mám fisty. Ja mám gunu. Ja mám fisty. No nic, pomôže, ja nechcem mať fisty. Majú snipu. Ja neviem, ale počujem tam minigun, nie? Nie. A kto je král od nás? Kto je král od nás? Kto svieti na žlto? Neviem asi ja. Ne, ja neviem. On padol do vojdu. Zabil som typka, tak ja mám 28 HP. Tam po mne idú všetci. Ja som mŕtvy. Ja som hentých ich zabíjal. A zabilo ťa to naraz? Len ťa to zabilo? Takže som to bol ja, ty máš fisty teraz, že? Takže to je král má fisty. Aha. A ostatní majú pištolky. Mám granát. Pomoc, útočí po mne. Dostal. Skapal som. Som mu dal granátom. Respawnul som sa. Dobre. Ten ich sa tam možno ja mám iba. medkit. Ty máš. Čo? Ja som mám. Pomoc, prinesú všetci. Ja musím prežiť. Keď neprežijem, tak sme idú po tebe. Dobre, ja som schovaný.
Kde si aj to? Jeden ide takto spodkom, jeden ide spodkom, ale ja mám 11 HP. Po mne pália. Nepália. Kamo, typek má dobré zbranie. Do prčíc, dostal som fistami. Vyžadujem obranu. Dobre, som tu. Pri ministerovi obrany. Ja som skapal. Ja neviem, Toto je jak. trápne. No dobré, ja som to není. Ani ja, je to ten On to je. typek. On Idem je po to tá ja idem peťka. po nich. To je tá peťka. To fakt. Tak, to sa môžeme rozlúčiť. Máš ich? Mám jedného. Počkaj. Už sú pri mne. Jeden je pri mne, Janko. Ja idem potom ich šéfovi. Jak on ma zabil one-shot granát? Áno, tu majú aj granáty. Ja tu nechám toho borca samého, more. Ja nemám čo s ním robiť. Kámo! Dead. Ja nemám čo s ním robiť reálne. Ja nemám čo s ním robiť. A kde je? Ja hen tam. Tam. Kamo, jak? Jak on mi dá Ja ťa takýto damage? On má... To nie ja? Jemu sa vždycky každú strelu sa mi zdá, že mi On menia sa- zbrane. On sa má, kamo. Dostal? Skapal som. Toto je Zabili nám bossa. Zabili nám bossa. Najhorší game od toto. Prosím, bráňte ma. Dík. Ja idem po nich bossovi. Ja mám fisty. Ja mám fisty, kamo. Zabij ho, dík. No, snažím sa teda. Ale pozor si dáva, ja tam ešte on ide. Ja zdruhám. Oni vedia, kde som. Janko. Strážim. To viem aj ja. Oni vedia, kde som. Uj. Á! Nezomej hlavne. Snažím sa. Mám Nechajte toho Warstone. ich. Ja sa odteleportol. Dostal. Mám Mňa nikto molotov. nezajíma, mňa zabíja len mňa zaujíma len ten boss. Ja mám molotov a 23 HP, kámo. Ja som skapal. Ja som Ja si dám hlas trocha. toto aj na nikdy tebe. challenge môžeme dať. Ak budeme challenge, tak to lívnime. Ne? Prečo veď, ale veď na 2v2-kách, Ja aj na dve... 3v3 Neviem, nikto či dáme. nechce. Poďme so základnými zbraniami. Only? Ne. Čo? Môžeme vymeniť aspoň poslednú? No dobre, poslednú. Ja sa bojím, že to budú nejakí dobrí aimboťáci a budú mať snajperky. Keby boli, tak možno si to premením na bursku. Čo je burvka? To by nemalo vadiť. To by nemalo vadiť, neviem. No burska je gazautka. Len zostriela po 3 náboroch. No po 5. To je za mňa dobrá zbraň. Ale nebudeme natáčať dlho, lebo som si všimol, že natáčal som s Viktorom 1-hodinové Brawl Starsko a Daj Construction. nikto to nepozerá. Construction? Kde máš Construction? Ja to... Yes! Ale veď, keď si to tak Pozri, čo to je za borco, na daj snipu. Daj snipu, kamo. Nedám. Si dám Pozri, čo to je ale za keď borcov. Nie, to je jedno. Ale zase keď si to tak, ja si dám na miesto posledný molotov. Ja som si dal snajperku, revolver, katanu a freeze. Ale keď si to tak zobereš, tak to aj chvíľku trvá. Jeden dead?
Že ono to chvíľu trvá, dokým si to ľudia aj povedú. Zoberieme si len druhú inú zbraň. Ja mám všetko základné okrem posledného. No tak môžeme jednu zbraň si dať čeliaku. Len jednu, ale ja som si zobral revolver. Ja som skápal na snajperku. Jeden? On bol u nás doma. A má málo, mal by mať, keď sa nedohýlujú. Len to je, že to je taký typek, že toho nedá nikto. Pozri, aký mám skin. Ale pekný. On ten 130-kový píše, že noob, keď zomrel ako prvý. No, Dostal. tam je. Pozor na tú snajperku. Odkiaľ. No, neviem ani. Išiel pod. Ja? To není pod, tak prepáč. Ja neviem, on bol pri mne a ja neviem ani jak, ale on mi dal nejak hlavu. Keď som tam skačkal šeliak. Kde je? Ja neviem. A bude na ich strane. No na druhej. Ale je. Poďme. Dobre. Mne to ide s tými zbraniami. Mne to ide s revolverkou. To je jeden toto za mňa z najlepších lútov. A sautka je najlepšia. No. Ja sa musím takého jedného kamaša opýtať. On vie kód na toto. On pozná kód na tú 10 biliónov asautku. Na ten skin. Okay. Na asautku. Potom ti ho dám asi. Aši. Kde je? Mám ho. Máš ho? Aha. Mám ho. Dobrý. S revolverkou som mu dal hlavu. Ja idem s týmto lútom normálne bomby. Ten biely má energy. Tu zhorš. Dobre, zhorel. Jeden. A ešte druhý. Ten viem úplne dobre, kde je. Ešte? Ja som pri ňom. To on spadol. Keby si mal double jump jak ja, tak nespadne. Ja mám double jump. Myslím na hen toho. Noob z Negy. Kto je tu noob, ja ťa porážam so základkami. To ide. Idem dostal som. On som niekde letel lente. Máš ho? Yes. Teraz, Janko, teraz si dáme zbranie a môžeme používať len jednu z toho. Jednu. Akože len jednu zbraň celkovo? Áno. Okay. Ale akože katanu môžeme používať na obraňovanie. Dobre. Takže len jednu zbraň na strieľanie. Áno. Ja rozmýšľam, že to budú daggersy. Ja rozmýšľam, že zoberiem daggersy reálne. Ja si dám primárku nejakú. Ja si dám daggersy. Ale počkaj, ja knajfu vlastne môžem. Áno. Ale knajfa je na zabíjanie. Áno, ale to nestrieľaš. Ale akože ráta sa na zabíjanie. No dobre. Ja beriem daggersy a katanu. A môžeš používať aj freeze ray. Môžeš používať aj freeze ray, aby si... Ja si zoberiem daggersky len na double jump. Môžeme používať daggersky, katanku a keď máš freeze ray. Kámo, toto bude ťažká challenge. Pohrať ich s daggersami tých henboťáčikov našich malých. Ja ich nevidím. Tu sú. Aha. Pri mne. Idem ti pomôcť. Len musíš chvíľu vydržať. Dobre.
Pade? Ty dávaš snajpov? Ja idem daggersami. Ja si miniem za chvíľku všetky náboje z daggersy. Jeden headshot. Máš ho? Ba. Ja idem akože olnuť tú zbraň a mne to ide. Ja som sa naučil s tými zbraňami. Ja si dám bow. Ja som dám bow na skákanie aj. A potom si budeme dávať, potom pôjdeme na môj private a budeme si dávať 1v1. Pade? A budem ti šeličo ukazovať, dobre? Ja, Pade? či ti to pôjde, ty kombička na zbrane. Zamrazil som ho. Pade? Ja si dám knife na ďalšiu hru. Ja si dám knifea. Dobrá. Pade. Pade. Ne, ja som dal fakt sami 50-ky. Ja idem knife. Ja idem sem hore. Poď so mnou, keď máš knife. Bo ja neviem, kde sú. Klub, relax. Keby tam boli. Tu je. Ja som padol z mapy, kamo. Fakt? Ja som padol z mapy a skoro som roztrieskal space. Ja s tým nemôžem. Tak toto nemám šancu. Tak to zabij, keď jak chceš. Zabij to kľudne aj Počkaj, nie, to som nechal. knifem. Už. To by som musel strašne rýchlo. Týpek sa volá Fasole. Týpek sa volá Fasole. Ten čierny. Choď hen tam hore. Ja idem na tú budovku. To sú... To Čo? dobre. A kde je druhý? Ja je tu. Pri tebe. Pade? Ale ja ho neviem trafiť s tým knifom. A on ide do mňa daggersami. Ja ti pomáham. Ja viem, len ja ho neviem trafiť sám. Pade? Yes. Yes, mám ho. Dobrý. Fasole. A fakt. Fasule. Dobré meno. Fasole. Yes, sme tu spawnutí. Yes. Potom pôjdeme na môj private, okej? A Ja idem je tu. sám. Sú tam. Au. Ja Ja si dávam medkit. to nás čaká. Bom. Žijeme len raz. Práve ne, sorry. Yes, jeden. Kámo, som ho nedal. No. Blbé. Blbé to. Ja idem tiež asi snipou. Teraz poď. používajme, aké zbrane radšej chceme, lebo to sme prehrali inak. Ja idem solo. Ja idem snipu daggersy. Ja idem tu challenge. Dobre, tak aj ja. Keď nevzdávaš sa ty, nevzdávam sa ani ja. Dobre, tak už najdem. Prečo? Lebo už používam daggersky. Na obranu. Máš málo, som si všimol. Máš málo, 50 ti obrali. Máli. Žijeme len raz práve to obral. Ja idem len snipu, ja sa nevzdávam. Ja idem snipu. Ty to ideš, tak aj ja. Tak nemusíš, keď nechceš. To, že ja idem, len som tam troška prečo? použil. Ty prečo? Kokso. Uj. Môžem to zachrániť? On má RPGčko, to nezachrániš.
Trápak. Ideme furt tu challenge? No dobre. Keď to bude 4-4, tak ne. Okay. Bro, ja Dilino, ja som si nezabral katanu. Ja mám. Au. RPGčko. Dobre. Jeden. Joj. Si prvý v Už si idem tabulke. svoje Si zbrane. prvý v tabulke. Dobre, používam, čo chcem. Berem si shorty. Maula si bere, maula, kamo, maula. To nejde Bero. dobré. Je. Ja som myslím, že je. Po mne tu Jeden. strieľa trápak. Jeden cápek dole. Druhý cápek dole, kámo. 150 som mu dal. Som mu dal 40 veľa. Dobre, tak lívnime to. Idem. Dobre, už sa napájam na privát ľudia, takže... Ja sa idem len vyčúrať. Dobre. Ja to tu zatiaľ ponadstavujem, aby... Toto. Shooting range, locket weapons. A chcem nadstaviť jeden mod. Ja nechcem nadstaviť akože jeden mod. To budem pásť. Akože yes, nemám pás. No a čo? To je tak. 282. Vidíte sami kľúčové, akože. Najdol by som chcel. Poď, ideme. Som tu. Ja ťa naučím také jedno kombičko, poď na arénu. Bolo troška počuť splachovanie? Yes. Chcem ťa naučiť kombičko na arénu. Na arénu, arena. Veď ty budeš len votovať, dnes a vy chcete. Ja ti poviem, že čo dáš za zbranie si, dobre? Čo si mám dať? Máš luk. Aňo. Luk. Daj si shorty. Knife. A najlepší by bol freeze ray. Ja si dávam jumpet. OK, tak si daj jumpet. To je jedno, čo si Lebo dáš. pozeraj, aká je výhoda toho jumpetu. Kamo? Pretože mne to jak to funguje ten luk? To si musíš s pravým nabiť. A keď mi dáš do hlavy, je to za 120. No, to je taká zaujímavá zbraň. Není, akože je, ale dobrá je. A s lukom sa môže jumpnúť dvakrát. Ja od teba utekám. Čo mi dávaš? S hamrom som To je rôzne kombo. Jakže to je rôzne kombo? Hrozné? Hrozné. Prečo? Poznám lepšie. Jaké? Ja ti ho ukážem. Čo ti šíbe? Skap. Neskapem, je len 9 HP. Ja už mi zostalo 9 HP. Mne zostalo Ja ti len poviem 9 najlepšie kombíčko na túto mapu. Keď chvíľku počkáš, tak ti ho ukážem. No ja ťa zabijem skoro. Nechaj ma. RPG, ne? Bro, ale nemá slingshot. Ty si myslíš, že ja mám slingshot? Či jak sa to volá? Aha. No. Veď si giftoval medky, tak som myslel, že toto budeš mať. Ja sa obidva čakáme. Kamu? Toto som od teba čakal. Že to spravíš s tou slingshotou. Ja idem iné kombičko teraz zase. Idem iné kombičko, bro. Na broskýho. Neznášam flare gunu.
Jaj. Ja že odkiaľ máš... 50. To je jedno. Medkit? Fakt? Dobre, mám. A čo ti spraví? Čo on ti pomôže, ten tvoj posraný medkit? Tomto. Na čo odbuchuješ, keď som tam není? 10 HP, kamo, ja ťa zabijem. To je sila. Toto. Nejaké znamenie niečoho. Ja to nehrám. Ja si dám čokoládu. Poď ešte. Nechceš ísť radšej 2v2? Ne, poď. Škoda, máš tu skiny. Môžeme. Čakaj. Čo nastavuješ? Juggernaut. No, to nebude nefér troška? Počkaj! Bude, vieš kedy? Nebude to... My pôjdeme, to že vieš, čo je za hru Simon hovorí? No tak to ideme. Takže to bude boss Simon. Nie daj byť Crossroads. To nie to. Ty si Simon! Ty si Simon! Čo ma to napadlo? Hrať Simon hovorí. No poď. Ježiš, ja idem malý. Stretneme sa tuto. A keď povieš, že čupni si, tak ja si nemôžem čupnúť, inak ma zabiješ. Choď. Čo máte pomalý? Lebo si velikánsky. Som myslel, že sa sem nemestím. No. No, hovor. Simon hovorí pod za mnou. Ja tam nevyskočím. A jak to, že ja áno? Lebo ty si velikánsky a ja skáčem z dagersami. Ja mám dagersky a fistky. No len ja mám len dagersy. Poď dole, to mi nedáva aj prísť. No, teraz. Simon hovorí, chod na tú horu. Aha, na tu. Som. Dobre. Simon hovorí, choď dovnútra. Som. No. Sadni si. Nebol Simon. Teraz potom ja chcem byť Simon. Ja budem Simon celé toto kolo. Ja viem. Počkaj, hneď som tu. Ja mám normálne. Už som tu. No, môžeš. Simon hovorí, chod sa schovať, máš 20 sekúnd, potom ťa začnem hľadať. Keď ťa nájdem, tak si prehral.
A zastrelíš ma? 1, 2, áno, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Simon už ide. Ja som sa nemyslím. Hej? Ale sem sa budeš mestiť, kde som ja asi. Ola. Ja utekám. No poď. Ja utekám. Ja utekám. Ja utekám. Ja utekám. Ja mám 10 HP. Ja mám 10 HP. Dobre, musím si zobrať fisty. No teraz mi môže dávať také úlohy. Máme inak nekonečno času. Vidím. Už idem za tebou. Poď za mnou. Tam hore na tú skalu, keď máš fístky a dagersy. Tu. Poď za mnou. Počkaj. To prčiť, ja tam nevyskočím. Ja tam nevyskočím. Veď to je ľahké. Dagersky a fístky. Ja by som potreboval mať RPG asi. Vieš si, prečo si ho nedal. Takže ty sa tam chceš ísť vyšplhať? No, nijak. Dík. Aha, fakt dík. Ja som povedal vylez. Nie Simon hovorí vylez. Ja. Mňa pícne. Máš RPGčko? Áno, mám. Máš fístky? Áno, mám. Mám dagersy. Tak Simon hovorí vylez tam hore. Ja nevyskočím ani sem. Veď sa odpuchni. No, sem už neviem. Povedal Simon, hovorí, tak ideme hore. Do prčíc. Prečo nepoužívaš tie fístky? Veď odbuchni sa fístky a tak no. Hello. Som taký veľký okolo teba. Hello, pani. Hello. Au. To prečo bolo? To bolo milom. Bolo omylom, boťačík, ne? To bolo. No. Ďalšiu hru som ale ja, Simon. Áno. No poď. A nebudeme hrať Juggernaut. Hovorím, choď na tú trampolínu, ktorá je pri tom hrade. Choď na tú trampolínu, ktorá je pri tom hrade. Dobrá. Choď na most. A prečo? Simon hovorí, choď na most. Počkať. Idem. A nechoď na trampolínu, ne, bro? Simon hovorí, choď na trampolínu. Na jakú? Na tú. Počkať. Ne, na tú. Na tú, kam strieľam. Uj. Choď hore. Choď na ten strom. Nechaj ma.
je on s tou. Letím ťa mám. Poď na túto budovku. Si povedal, že Simon hovorí, nechaj ma. To si nepovedal. Ty musíš povedať, Simon hovorí, nechaj ma. Nechaj ma. Simon hovorí, nechaj ma. OK. Koľko mám damage? 230. Poď sem, poď za mnou. Kým ťa mám. Simon hovorí, poď za mnou. OK. No. Sadni si. Ty decko! Nie som. To je rematch. No poď, teraz ťa Nie som, ale ja som povedal Simon predtým, že Simon hovorí, nechaj ma. Ja viem, ale potom si hovoril niečo iné, takže... Čo dáme? Big splash, kamo, big. OK. Bigu, tá bude dobrá. Teraz som ja, Simon. Prídi do stredu. Počkaj chvíľu. Beriem si ešte veci. No, už. Prídi do stredu a čakaj tam. Počkaj chvíľku. Volá mi len dedo. Hovorím. Choď do stredu. Dípeťa. Ja stále natáčam ľudí, áno. Yes. On ma nepočúva tak troška. Ja mu poviem, choď do stredu. On akože... No som tu. Choď do stredu. Simon hovorí, poď do stredu. No. Poď na trampolínu. Ja som vonku. Si mŕtvý. No dobre, nechám ťa. Chod sa schovať, máš na to 25 sekúnd. Dobre. Tak, nesem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ne. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Si? 1, 2. Sranda. Čau. Ja som počúval raz. Simon hovorí, schovaj sa. Simon hovorí, schovaj sa, máš na to 25 sekúnd. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ja som schovaný. Á, dobre. Ja som počítal tak rýchlo, vieš. A keď ťa nájdem, ťa zabijem. A nemôžeš sa pohybovať. Simon hovorí, nemôžeš sa pohybovať. Simon hovorí, keď ťa nájdem, ťa zastrelím. Dobre, ja sa nehýbem. Simon hovorí všetky pravidlá. Dobre, Simon. A ty kde si? Pohľadný. Ale kde? Povedz, kedy sa môžem odháliť, ale nebude platiť, že ma zabiješ. Simon hovorí, prídi na stred a ukáž mi tvoju skrýšu, ale nebudem ťa zabíjať.
som tu bol miliónkrát. Nek, ja aj toto. Dobre. Poď za mňou. Poď za mňou. Simon hovorí poď za mňou. Poď za mňou. Ja som to povedala, ty si ešte išiel. No, ja som to neskoro zastavil. A počkaj, ja si premením troška zbranie. Nie, Katanku, nie. Simon hovorí, nemôžeš používať žiadnu zbraň. Dobre? A nemôžeš odpalovať náboje a nemôžeš sa... No dobre, pingať sa môžeš. Chod sa schovať. Máš na to 23 sekúnd. No. Ty si ma konečne počúval. Dobre. Čo ti dáme? Pozri sa na môj koubojský klobúk. No, kde máš? Na tagerskách. Ukáž. Kde ho máš? Kde ho máš? Tam. Kde ho máš? Ukáž. Na tej pravej. A ja mám na tej pravej, vidíš? Simon hovorí, máš 5 sekúnd na to, aby si sa schoval. Ak mám koľko chcem času a musím ťa nájsť a zabijem ťa potom. Simon hovorí 1, 2, 3, 4, 5. Už si schovaný? Áno. OK, ja idem prehľadávať celú mapu. A musím prehľadať aj malé zákutia. Dúfam, že ho nájdem zase. Ale Simon hovorí, nemôžeš sa pohybovať. Dobre. Som na mieste. No, kde si na mieste, Mori? To je to, že kde si na mieste. Tam, kde predtým. To sa ti ľahko povie. Že ty niekde shiftuješ. Možno. Čo? Možno. Možno, takže shiftuješ niekde. Som počítal. Sa mi dá teda. Toto není, toto zachytí. Ja si tu inspektujem všetky moje veci. Povedz mi, či si na pravej strane, alebo na ľavej strane. Ja neviem. Simon hovorí. Povedz. Na ľavej? Na pravej ja neviem. Jak to myslíš? Vieš, jak si sa spavnul? No. Tak tam som teraz postavený. A si na pravej strane. Ja som na opačnej strane. Dobre. Nemôžeš sa pohybovať. Simon hovorí, nemôžeš Ja sa nehýbem. Korigovať sa nemôžeš. Kde si? Mne sa zdajú vždycky nejaké šedé vecičky, že vidím nejaké šedé alebo čierne vlasy v mole. Také. Áno. Áno, volal. Vylez a pod na stred. Na. Vylez a pod naspäť. Nie. Simon hovorí, vylez a pod naspäť. Čo robíš? To máš za to, že si ma nepočúval. Počúval. Počkaj. Dobre, Som takže... ťa počúval. Toto ťa musím Som bol zabiť, lebo som schovaný. nepočúval docela. Čo robíš? Nepočul. Dobre. Poď za mňou. Niečo ti musím ukázať. Ty ideš, bro. Nejdem, ja som sa presunul. Však si bol tu a presunul si sa sem. Počkaj. S Nikolasom.
Simon hovorí, nájdi ma. Ja. A keď ma nájdeš, zabijem ťa. Ale ja som nepovedal Simon. Dobre. Simon hovorí, keď ma strelíš, si mŕtvý. A ráta sa to za to, že si ma nepočúval. No radšej ne. Môžeš ma streliť, môžeš. Ja sa bojím docela. Kde si? Ja som tam, kde som sa spavnul, ale ty nevieš ani, kde som sa spavnul. Ja skáčem, ale extrémne. Simon hovorí, zabijem ťa. Mám ťa. Prestrelka. Ja som nepovedal Simon hovorí. Ja som povedal prestrelka, ty malej. Kámo, je ti... Trafil. Kámo, keď... Simon hovorí, stoj na mieste a nič nerob. OK. A Simon hovorí, ani nestrieľaj. OK. Ahoj. Ahoj. To je za to, že keď som povedal prestrelka, tak si ma nepočúval. Prestrelka môže byť zahájená, môžeme sa prestreľovať. Niečo ti chcem ukázať. No čo? Pozri sa. No. Poď sem. Prestrelka môže byť zahájená. Pozri sa. Máš to? Takže som povedal, že prestrelka môže byť zahájená. Ja som nepovedal Ja som si ale chcel zamieriť, ja som zabudol, že tuto ťa to zmrazí. To sa nedá mieriť. Á, dobrá. Tak nie, dobre, nechám ťa. Simon hovorí, prestrelka sa môže začať. Keď máš takú posranú zbraň, že? Za chvíľku do nej nemáš nábojky. Keď minieš všetky. 40. Ty, decko malé. Simon hovorí, nechaj ma. Neskoro. Simon hovorí, stoj na mieste a nič nerob. A Simon hovorí, nestrieľaj. Teď. Simon hovorí, bitva môže byť zahájená. Počkaj, ja dávam zahájenie. Tak, je zahájené. Simon hovorí, zomrel si. Daj rematch. Ne, takže ľudia, toto je pre dneska všetko, takže čau a vidíme sa u ďalšieho videa. Čau.